Nejedol si ešte? Picha. Picha? To ja nepicham, to ja neznám, to nepicha, to fajné. Po slovensky fajné, nepicha. Po polsku picha to je dobre. Hej, po našom to môžeš kobiety pichať. 130 asi. Super, teším sa. Kochaňku, no co pierdole? Páčilo sa ti? Dobré ránko. Všetky vás opäť zdravím na mojom kanáli Urban Silurus Glanis. Je 1:30 ráno, len tak z krátkosti vám poviem na začiatok videa. Idem na rieku Mozel, samozrejme na Sumce, ideme na Sumce pomocou Babničky. Dneska je sobota, máme koniec septembra a vyšiel mi dneska konečne jeden deň, kedy nehlasí skoro vôbec fúkať. Čiže dúfam, že to tak zostane počas celého dňa. Ideme pomocou Babničky skúsiť chytiť nejaké sumce, skúsiť niečo chytiť. Len z krátkosti vám poviem, ide môj kolega z práce, ten mi pomôže trošku s natáčaním. Veľmi sa teším, lebo mi pomôže natáčať, lebo keď som sám, je to oveľa obťažné. Bol som posledné týždne aj ja sám, podarilo sa mi pochytať sumce, aj pekné sumce do 2 metrov. Boli to ryby 180, 190 pomocou Babničky, ale bol som sám, veľmi ťažké to bolo natočiť. Čiže som sa nevenoval veľmi tomu, ale dneska konečne mám pomoc, konečne mám môjho sparring partnera Mariuša, je poľskej národnosti, je to môj kolega z práce a taký rybar sem tam ide na ryby. Chytá sem tam nejakého, sa snaží chytať nejaké kapre alebo nejaké struhy, keď ide, ale o sumcoch nemá ani paru a veľmi sa teší. Čiže ho berem so sebou, veľmi sa teší. Za chvíľku má prísť. Čiže len z krátkosti na začiatok rieka Mozel. V tomto videu vám ukážem niečo, čo si myslím, že veľmi veľa rybárov a hlavne sumčiarov bude zaujímať, čiže máte sa podľa mňa na čo tešiť. A bude to sonar Garmin Ultra HD so sondou Panoptix LiveScope LVS 34, čiže zostaňte pri tomto videu, určite uvidíte sonar Garmin so 135 stupňovým uhlom a budete môcť, a ja budem môcť porovnať, ako som mal v mojom poslednom videu Lowrance Eagle Eye 9. Na mojom poslednom videu, ako ste videli, budem môcť porovnať, aký je výkon na sonáre Lowrance, ako som s ním chytal a už mám nejakú tú skúsenosť. A s týmto sonarom Garmin LiveScope LVS 34, ktorá je najnovšia sonda od Garminu so snímaním 135 stupňov live. Čiže sám som veľmi na to zvedavý, čo sa nám podarí chytiť, ako sa s ním bude pracovať a už len čakám môjho kolegu a si myslím, že sa máte na čo tešiť, čiže poďme si to spolu užiť a dúfam, že sa nám niečo podarí chytiť. Ďuri vás zdraví, dobré ráno, poďme na to. Dobré ránko. Dobré ránko. Jako chane? Cieszymy się? Na Sumce? Ja. Unavený? Ja som unavený. Neboj, za chvíľu budeš fúkať čunta, się zobudziš, neboj się, kochanie. 2 hodiny tylko spałem. Ja 3 hodiny. No parku, ideme na to. Mam takie oczy, jakbym spajkował całą noc. Jaké by si zváral, hej? Ja. Poď, kochanie, ideme na to. No co, kochanie? No to je pyszne, normalnie. Raňajky? A, super, ja som takiego... Dobre moja žena napekla. Ach, wyborne. Hej? Ja som takiego jeszcze nie jadł. Nejedol si ešte? Picha. Picha? To ja nepicham, to ja neznám, to nepicha, to fajné. Po slovensky fajné, nepicha. Po polsku picha to je dobre. Hej, po našom to môžeš kobiety pichať. To najse, že by si vládla dneska sahať sumce. To je také dobré, ja sobie muszę zostawić na śniadanie. To prídeš ku nám každé ráno, keď chceš, predtým ako ideme na suma. Okay, No, štartujeme, chlopi, ideme na to. Držte palce, mám pred sebou 120 km, od vody sa vám hlasím a budeme ďalej pokračovať, keď nájdem nejaké miesto do vody.
40 km pred sebou. 30-40 km ešte mám pred sebou. Som zvedavý, aká pôjde voda. Som rád, že sledujete toto video. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Robím všetko preto, že by ste videli nejakého slnca. A aby sme niečo pochytali, samozrejme. Hľadne očky, žemlička. Výborná od manželky. Hľadne očky. Čajík si dáme pri vode. Máme 11 stupňov. Dúfam, že budeme dneska úspešní a nejakú rybku vám ukážem a hlavne sonar od Garminu. Som vedavý sám, že na porovnanie, ako to bude pomer s Lovrencom. Lovrenc 1400-1500 eur nový, tento Garmin 3000 eur s touto sondou, čiže raz taká cena. Som vedavý, že či sám, ako to vám potom porovnám a dám vám nejaké rady, keď si niekto z vás bude kupovať nový sonar, aby ste vedeli možno nejakú informáciu, ktorá vám bude užitočná pri kúpe nového sonára. Čiže som veľmi zvedavý a veľmi sa teším na dnešný deň. Dúfam, že aj vám sa bude páčiť video a dúfam, že uvidíte nejakú, samozrejme, nejakého francúzského slnca. Sme na mieste, kde chceme zahájiť lov. Trošku budeme mať zdržanie asi hodinu alebo 2, kedy som vlastne chcel začať chytať. Trošku začneme neskôr, lebo som vlastne, keď už je vidno, tak som už chcel chytať, ale sme mali trošku problém s tým, že som rozmýšľal, že či vôbec to má zmysel ísť, lebo som prišiel na miesto a som prišiel na rieku Mosel, ako za mnou vidíte. Ale ide vyššia hladina, asi pol metra, 70 cm a dosť to zahraje na rýchlosti rieky. Čiže som sa rozhodoval, či sa to oplatí, lebo ja nemám elektromotor na člne, ako ste si už mohli všimnúť na mojich videách. Ale mám môjho poľského kolegu, čiže možno, že mi to tak bude vedieť trošku brzdiť, ale idem to predsa vyskúšať, už keď som išiel tu na 120 km. Som tu trošku pochodil za to tie 2 hodiny, čo som už tu. Som bol pozrieť hore dole, lebo som tu na tých miestach ešte nikdy nebol chytať. Ale idem to predsa vyskúšať, aj keď nejde tak optimálne, tá rieka ide rýchlejšie trošku, ale je to také, ešte by som povedal, na hranici, na vabničku, na čln. Ale už keď sme tu a máme celý deň pred sebou, tak pôjdem vyskúšať. A keby išlo trošku rýchlejšie, už by som asi sa na to vykašľal, ale ešte je to také v rámci hranice, si myslím tak, keď pozerám s očami. Takže ideme na miesto, kde rozložíme čln, ideme fúkať. No, kamarát bude fúkať. Ja mu trošku pomôžem. Nech mu není zima, mám taký zamrznutý. A ideme nafúkať čln. Vám ukážem, jak som vám spomínal, sonar. Keď budem na vode, sa vám už ozvem. Teraz ideme ešte fúkať čln, všetko pripraviť. A ideme na to, uvidíme, že jak to bude. Či sa nám podarí niečo chytiť. Každá rybka, dobrá rybka. Čiže keby sme nešli bez ryby, uvidíme. No co, kochanie, teplo ci je už? No. Hm? Horúco. Horúco? A patrz už tam ciśnienie. Tam dobre, tam už je na druhej strane dobre, už len dofúkneme. Len fúkaj, či bude teplo. No priatelia, tu sme, idem stať do vody, je to síce zatvorené. Zatvorili to, bo tu dačo majú takú stavu, ale nafúkam čo rýchlo, idem do vody, že by ma tu nikto nezdrbal. Tu máme krásny prístup, to je z loďkou, viete prísť do vody, keby sa takto vybrali. Píšte mi do komentárov, vám poviem, kde to je, nemám s tým problém absolútne. Tu je rieka, hovorím, ide rýchlejšie, to tak na videu vôbec nevidí, tu stojí voda, ale tam je v strede ide prúd
no ale idem vyskúšať. Pol hodinku chcem byť na vode, čiže dofúkame čln. A chudička, tu mám už pripravený sonar tam s baterkou, vám ukážem, sonda. Všetko vám ukážem vo videu. Za chvíľočku, keď budeme na vode, sa vám ozvem od vody. No čiže sme na rieke Mosel, ideme začať chytať. V prvom rade vám chcem ukázať sonar, o ktorom som vám spomínal. Je to tento Garmin so snímaním live, ale tento sonar sa presne volá Garmin Ultra HD. Garmin Ultra HD so sondou Panoptix LiveScope LVS34. Mám taký kryt na nej. Si ho dáme dole, že som vám ukázal, vidíte. Určite veľa z vás už ho pozná, ale vám ho ukážem ešte tak, predtým ako budem chytať. Preto má 135 stupňov, pretože tu má 3 lúče. Jeden lúč sníma dole, jeden lúč sníma 45 stupňov dopredu a jeden lúč sníma 45 stupňov do druhej strany, čiže spolu 135 stupňov. Je to rozdiel proti tej Lowrance sonde, lebo tá bola len 45 stupňový uhol, to vlastne sa skladá len z jednej časti, tu sa to skladá zo 3 častí. Samozrejme, keď chcete mať takú sondu, v prvom rade vám poviem ešte, treba vám inú tyčku, treba vám špeciálnu tyčku. Nie na každú tyčku pasuje táto sonda, lebo je špeciálna, čiže špeciálna je tyčka. Takúto tyčku mám ja, perfektná tyčka, som s ňou spokojný. Zatiaľ, raz som bol zatiaľ na vode s týmto sonarom, ale len chvíľu, lebo neboli veľmi podmienky, čiže som to veľmi neuskúšal, ešte teraz idem prvýkrát. Čiže toto by bolo k sonde, je to, ešte raz hovorím, sonda LVS34, je to nový typ sondy od Garminu, už je asi 2 alebo 3 roky na trhu, už veľa z vás ju poznáte, ale sa rozhodol vám takto ukázať ja. Starší model je LVS32, toto je trošku, má lepšie snímanie, je to trošku viacej, tam je grafiky, čiže viacej pixelov má táto sonda, tým pádom krajšie znázorňuje samozrejme všetko vo vode. Čiže uvidíme, čiže toto je k sonde, tak v krátkosti. Toto je môj sonar Garmin Ultra HD, mám taký kryt, mám to vo špeciálnej taške. Táto taška je originál k nej, je to taška z Ameriky, v Európe sa nedá objednať. Summit Fishing, z Ameriky to prišlo, zo stránky Summit Fishing, keď chcete si môžete pozrieť. Táto konzola je tiež, je to perfektná vec, pretože vidíte, že mám všetko v jednej taške. Sú tu veľmi veľa kablov, je tu, čo trebalo spojiť oproti tomu Lowrancu, čiže toto je také veľké minus pre mňa. Oproti tamtému sonáru, tam len som si zapojil 2 kable, hotovo, tu je veľa kablov, čo je už vo vnútri, pretože táto konzola je navrhnutá presne na tento typ sonára, alebo na sonar Lowrance, alebo Humminbird, ale všetko live sonary. Je to extra zrobená. Tu vzadu je aj samozrejme tento modul, ktorý je ku tejto sonde. Vám to ukážem, vidíte, tak to je všetko zmontované. Všetko spolu presne pasuje, perfektná vec, to veľmi chválim. Lebo nepotrebujete mať veľké kuflíky, neviem čo tu máte v jednej taške, otvorím tašku, zapnem sonár, idem chytať, hej, sondu dám do vody, do držiaka, perfektná vec. Baterku oproti tamtému sonáru mám 100 A, silnejšiu baterku, lebo viac baterky žere, som sám zvedavý, koľko vydržím s ňou chytať. Mám tu 100 A baterku, takéto taštičke proti dažďu. Elektrikár mi to presne tak zrobil, aby som nemusel nič robiť, len keď ju nabíjam, mám to prepojené všetko už s jednou takou konzolkou, si to len spojím. Sonar s baterkou, vidíte, som si to našruboval, konec. Idem chytať, nemusím tu nič prepájať. Super. Tak som si to vymyslel, tak mi to elektrikár zrobil. Vlastne príjem ku vode, si prepojím tento kabel so sonárom a idem chytať. Tento sonar samozrejme má milión možností, čo sa s ním dá robiť podľa toho, aký štýl lovu preferujete. Ja chytám len sumce, čiže ja som vám tak nastavený, aby som mohol vabiť, aby som videl hlavne tie veľké ryby, samozrejme mám tam citlivo zniženú frekvenciu, všetko treba si to ponastavovať správne, lebo potom to nebude pekne vykresľovať. Ja som si to minulo už nastavil, aj keď som chytal možno pol hodiny, lebo hovorím, neboli podmienky, teraz idem prvý raz ho vyskúšať. Na internete milión videí je, ako už ho nastavovať, to by som musel extra video robiť hodinové, aby som vám všetko opísal a vám ukázal, aké možnosti to je, ako to nastaviť. Môžete mi samozrejme písať do komentárov, keby ste čo chceli vedieť, vám rád samozrejme všetkým pomôžem. Čiže sonar 9 obrazovku mám, nie 12 9, tú menšiu obrazovku mám, ale hovorím, ako ešte raz, je to Garmin Ultra HD Live sonar z LVS34 Panoptix LiveScope sonda, dokopy to stojí 3000 €.
tou táškou, konzolou a so všetkým, čo tu vidíte, keď chcete takú baterku, vám treba 3800, 3700, 3800, 3800 eur vás možno vyjde všetko tento komplet dokopy. Čiže veľmi veľa peňazí, extrémne veľa peňazí, nie každý si to môže dovoliť. Ja som tiež sám zvedavý, ako to bude fungovať a či bude ten cena a pomer to, čo dokáže ten sonar oproti Lovrencu za 1500-1400 eur, či bude taký veľký rozdiel, som veľmi zvedavý sám, ako bude znázorňovať a ako sa s ním bude chytať, čiže jak bude reagovať. Vyskúšam veľa vecí aj na tom sonári, aj teraz keď budem chytať, ale ten základ už mám nastavený. Čiže tak a už nám nič nezostáva, len iné dať si na moju samozrejme obľúbenú zostavu. Navijačík Penn Slammer, budička od Blacketu, 1,80 m dlhá, monofil, 70-80 cm, bezguzlový úzol, 50 šnúra od Jakuba Wagnera, som si novú navil, som veľmi spokojný, odporúčam. A klasický obratlík, takto ako stále. Toto je od firmy CEK. Klasický obratlík na chobotnice. Toto len odšrubujem, tam chobotničku. Zalisované to je, v živote vám to nič neotrhne, to by vám musel prísť žralok, že by ste toto otrhli. Pretože to som, aj keď som zavadil, som otrhol šnúru, ale toto sa mi nestalo, že by to povolilo. Čiže tak, tam si moju chobotnicu obľúbenú, čo mám, dáme si 8-10 chobotnic. 8-10 dažďoviek a ideme vyskúšať chytiť sumca na tejto krásnej rieke. Hovorím, trošku je prúd rýchlejší, ale vyskúšame, treba skúšať v každom počasí. Ak sa dá, samozrejme, tak treba skúšať a nič mi nezostáva iné. Mám na to, teoreticky mám 8 až 10 hodín lovu. Teraz vo Francúzsku do 8 večera môžeme chytať aktívne pomocou dažďoviek, lebo je koniec septembra, už sa to trošku skracuje, ako vo Francúzsku je známe. Čiže ideme naštartovať motor, prichystám chobotnicu, zapnem sonar a ideme na to. Poď ešte, kochane, ešte zapnem sonar, že by ste videli. Sa rozosvieti, vidíte, zapnem sonar. Tu máme takú handričku, že by som si vedel poutierať, keď to začápem s vapničkou alebo tak, to som si zobral takú extra na obrazovku, som si vedel stále utrieť. Zapína sa nám. Viete, všetko je v jednej konzole, perfektná vec. Všetko je tu, nemusím nič robiť, žiadne káble prepájať, jedna taška, konzola, super. Samozrejme, tento sonar má dotykovú obrazovku oproti Lovrencu, všetko je dotyková, čiže môžete si tu všetko robiť ako chcete s palcom na displeji. Oveľa je to samozrejme praktickejšie, rýchlejšie. No a samozrejme sondu nemám teraz vo vode, tak nič mi nezokresluje, ale už mám to všetko nastavené, vidíte. 135 stupňov oproti tomu 45 stupňovému uhlu, čiže idem to naviazať všetko a budem ďalej točiť. Čiže zapol som sonar, vidíte, takto zase znázorňuje mi. Tu už vidíme rybu, tu je tiež nejaké malé ryby sú tu. Môžeme priblížiť trošku, vidíte. Máme tu 6,8 metra hĺbku približne. Poďme na to. Ale takto to znázorňuje tento sonar s touto sondou. Budem sa snažiť aj pri akcii natočiť niečo, keď pôjde k tomu sumec. Uvidíme, ak sa podarí. Sonda vo vode. Takto to tu mám, všetko vidíte. A tu je moja kochania. On len žere a pije sebe čajík. A dobre mu, ne? Tak to je. Tak to je. Výborné. Varšava. Ideme kus rýchlo.
Tam je. Ide, malý. Malý bol pri tom teraz. Tam ešte dole. Tam je. Maličko mi zabral to. Čo tam? Tu jeden, tu ide druhý. My ideme rýchlo. Tým, že nemám elektromotor. Trebalo, že by som išiel pomalšie. Samozrejme táto sonda má 135 stupňov snímania pred seba a dozadu, ale, takže dopredu a dozadu, ale do bokov má len 25 stupňov snímania, čiže musíte natáčať tú sondu, sa s ňou teoreticky hrať za každým. Stále dávam tak sondu, aby som dopredu, dozadu, podľa toho, jak ma na člne točí, takže by som videl stále za seba, tam, kde idem. Aby keď sumec mi zareagoval, ide hore, alebo čo som vedel vlastne s chobotnicou reagovať, ísť hore alebo dole. Čiže stále, jak ma berie, tak si natáčam tú sondu vlastne, ten uhol, podľa toho, jak som s člnom a jak ma berie na rieke, hej. A teraz, aha, pozri. Sumec 1,50 m, 40 m, 50 krajšia ryba, ale rýchlo ma zase zobral prúd. Škoda, no.
No. Prvý sumec na rieke Mosel s Garmin Livescopom. 1,30 m približne. 125, 130. Budem potrebovať kliešte. Kliešte. Počkaj, kde sú kliešte? Mám prvého sumca. Dneska po asi hodine lovu. Pozrite sa na ňo. Nechcem ho veľmi dávať na seba, že ma nezačapal. 130 asi. Super, teším sa. Pekná, vypasený. Na jeseň už vidno, že už sú v žrani v plnom prúde, že už priberajú. Výborne, super. Máme za sebou asi 3 alebo 4 hodiny lovu. Zatiaľ sa nám podaril jeden sumec, okolo 120-130. Veľa sumcov som videl, ale zatiaľ žiaden sa do toho nepustil, čiže jeden sumec, jeden a malý spadol. Vidíme, jak to bude ďalej. Ideme ďalšie kolo zrobiť. Musíme makať, nič nám iné nezostáva. Kochaňku, no co pierdole, pačilo sa ti? No pačilo mi sa, pačilo. Zhodnoť to našu výpravu ešte, ty, jak sa ti pačilo, si dneska bol so mnou prvý raz, tak jak sa ti pačilo, išiel by si ešte raz, alebo jak sa ti pačilo povedz som babničky chytať, ty akože like, dajme tomu, sem tam ideš na takého kaprika, si nebol ešte nikdy na sumco, jak sa ti pačilo, jak by si to zhodnotil? No super. Povedz po poľsky kľudne, normálne, no my rozumieme pos. No super przygoda. Na východze hlavne my rozumiemy wszystko Polakom. Pierdole. Fajnie było, super przygoda, nie? Kolejny raz, nie? No. I szybko w sumie żeśmy tą rybę złapałeś, no ty złapałeś, nie? No a to je szpas robi, nie? Čo si pačilo, hej? No super, takie. No. By si išiel ešte takedy? Ach, to Určite, ne? puścicie, ja. Kiedy tylko dobra pogoda będzie, a nie? To ja išiel by To si, Juri hej? mówi i ja sam biegnę szybko. No, dobre, to sa teším. Takže sa ti No, pačilo, to takže... super było, super. było. Dobre. Dobre, kochanie, ideme baliť a ďakujem, že si so mnou bol. Zbierać graty i jedziemy doma, nie? Díky, že si so mnou bol. Jo, dwaj kamerady, nie? Dvaja kamaráci. Jak Pat a Mat. Genau. Pat a Mat. Pana Mat. Ideme baliť spať, kochanie. Jedziemy. Čiže moji milí priatelia a sledovatelia tohto videa, fanúšici moji, ktorí ma odoberáte a ktorí sledujete toto video až tu na do konca, som veľmi rád. Zhodnotím vám toto krátke video a túto krátku výpravu parohodinovú na rieku Mosel do Francúzska. Podarilo sa nám chytiť jedného sumca, okolo 125-130 cm, mal približne, nemeral som ho tak odhadom. Hodnotil by som to aj tak pozitívne, že sa nám podarilo aspoň jednu rybu chytiť, pretože boli náročné akože pre mňa podmienky, pretože rieka ide vyššie, ako som vám hovoril, čiže nebolo to sranda, ale bojoval som, aspoň jednu rybku som vám na videu ukázal, čiže aspoň tak. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ku sonaru vám to len z krátkosti zhodnotím, lebo
okolo toho sonára na internete nájdete milión videí, čiže zbytočne tu je dačo rozprávať. Super sonár, 135 stupňov úhol, keď niekto máte na ňo, kúpte si ho, lebo je to oveľa lepšie než ten Lowrance samozrejme, ale hovorím, že je to cena raz taká, 1500 a 3000, je to obrovský rozdiel. Ale samozrejme nemáme sa o čom baviť, displej dotykový krásny, krásne zobrazuje, 135 stupňov máte, na Lowrance máte 45. Čiže určite odporúčam pre sumčiarov, alebo keď chcete aktívny lov, loviť možno nejaký neviem, privlač, alebo nejaké gumy, alebo keď pri vlačiari chodíte, tiež super vec, lebo viete si to, vidíte 20-30 metrov pre seba, čiže je to masaker. Viete si ho aj tak nastaviť dopredu snímanie. Ja to nepoužívam tak, ja používam dole, pretože chytám pomocou babničky. Čiže asi tak, dúfam, že sa vám video páčilo. Keby ste mali, hovorím, nejaké otázky, kľudne mi píšte do komentárov na môj kanál. Samozrejme vám rád odpoviem, keby ste mali ohľadom hocičoho, francúzska alebo sonaru. Otázky kľudne mi píšte, keď sa vám páči video, kľudne daj like. Keď sa vám páči video a chcete vidieť ďalšie videá, tak samozrejme môžete dať aj odber, sa veľmi len poteším. Robím to len pre vás, pre seba nie. Pre mňa to je len taká, že tam mám nejakú spomienku, ale hlavne pre vás to točím, aby ste videli zahraničnú rieku, zahraničné rieky, francúzske hlavne. A aby ste, keď niekto sa bude chcieť vybrať do Francúzska, aby vedel, na čo sa pripraviť, aby mohol napísať, ja mu rád samozrejme pomôžem a mu poviem moje vedomosti a znalosti, čo tu už mám za tie 7 za tých 7 rokov, čo tu chodím na sumce, čiže asi tak. Čiže ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie. Vidíme sa pri ďalšom videu, určite chcem vám natočiť ešte toho roku ďalšie, keď sa podarí, samozrejme podľa počasia. Keď nie, určite niečo tam dám, nejaký šotík alebo čo. Čiže určite sa vidíme ďalej. Zdravím vás Ďuri, alebo Urban Silurus Glanis, jak sa volá môj kanál, alebo Ďuri pre priateľov a pre kamarátov, ktorí ma poznáte. Z Francúzska, z rieky Mosel a vidíme sa pri ďalšom videu. Držím vám palce, nech sa vám udice ohýbajú, nech sa vám darí pri vode a stále pozitívne naladený a makať a vábiť a výsledky sa dostavia. Čaute, ahoj.